Kozorožec, zdravie a energia v máji. Milí kozorožci, máj vám prináša pozitívne energie hojnosti a nových začiatkov. Runa Fehu, ktorá symbolizuje prosperitu a bohatstvo, vám ukazuje, že sa nachádzate v období, ktoré vám môže priniesť úspech a pozitívnu zmenu. Avšak s výzvou od runy Naudhis, ktorá pripomína potrebu trpezlivosti a schopnosti zvládnuť skúšky, sa môže vyskytnúť aj niekoľko výziev. Tento mesiac je o rovnováhe medzi prácou a odpočinkom. Nezabudnite si vážiť to, čo máte, a sústrediť sa na osobnú silu a trpezlivosť, aby ste úspešne zvládli aj prípadné ťažkosti. Runa Fehu, hojnosť, bohatstvo, úspech. Fehu prichádza ako symbol hojnosti, bohatstva a nových začiatkov. Tento mesiac bude ideálny pre prácu na vašich finančných cieľoch alebo osobných projektoch, ktoré vám môžu priniesť úspech. Zdravie a energia sú v dobrom stave, keď si vážite to, čo máte, a dbáte na rovnováhu v živote. Môžete cítiť únavu, ak sa veľmi sústredíte na dosahovanie cieľov, takže si dávajte pozor, aby ste nevyčerpali svoje zásoby energie. Naopak, finančný a kariérny úspech môže byť spojený aj s výzvami, ktoré budete musieť prekonať. Runa Naudhis, potreba, trpezlivosť, skúšky. Runa Naudhis prichádza so silným posolstvom o trpezlivosti a skúškach. Tento mesiac môže byť čas, keď sa budete musieť koncentrovať na seba disciplínu a odolať výzvam, ktoré vás môžu dohnať k pochybnostiam o sebe. Zdravotné výzvy môžu prísť v podobe stresu alebo preťaženia a vyzývajú vás k tomu, aby ste sa naučili, že nie všetko prichádza rýchlo a jednoducho. Trpezlivosť je kľúčom k tomu, aby ste prekonali tieto momenty, a bude to pre vás príležitosť na rast a obnovu. Oslabená oblasť tela. Kostrový a pohybový systém. Môže prísť k napätiu alebo problémom s kĺbmi. Buďte opatrní pri fyzickej aktivite a pravidelne sa uvoľňujte. Tráviaci systém a stres. V dôsledku vysokého pracovného tempa a tlaku môžu nastať problémy so zažívaním. Pomôže vám jemná strava a pravidelný pitný režim. Energetická vyčerpanosť. Môžete sa cítiť únavní alebo pod tlakom, najmä ak si nebudete dávať pozor na rovnováhu medzi prácou a odpočinkom. Odporúčania pre kozorožcov. Dbajte na zdravú rovnováhu. Nesnažte sa byť stále v pohybe. Tento mesiac je o tom, aby ste si našli čas na regeneráciu a vyvážili svoje fyzické a psychické úsilie. Regenerujte a oddychujte. Zamerajte sa na dobrú spánkovú hygienu a relaxačné aktivity, ktoré vám pomôžu zbaviť sa stresu a obnoviť energiu. Jednoduchá a vyvážená strava. Vyhnite sa preťaženiu zažívacieho systému ťažkými alebo masnými jedlami. Zamerajte sa na ľahkú výživu bohatú na vlákninu a vitamíny. Trpezlivosť a disciplína. Nezabudnite, že všetky skúšky, ktoré teraz prechádzate, sú súčasťou vašej cesty. Dávajte si priestor na uvoľnenie a neponáhľajte sa s výsledkami. Milí kozorožci, nezabúdajte, že vaše zdravie začína v mysli a pokračuje v každodennom rozhodnutí, ktorému venujete pozornosť, čas a lásku. Ak túžiš po osobnom výklade, rituáli alebo afirmáciách na mieru, napíš mi 2323kika2323@gmail.com. S láskou, Kika.